Ahojte. Prečo LR a ja? 8 rokov sa presvedčam o tom, že som na správnej ceste, som na správnej lodi s touto firmou LR. A prečo? Shrnula som si to do jednotlivých bodov, ktoré sú jednoducho pre mňa veľmi dôležité od začiatku, čo som vstúpila do LR. Spolu aj s mojou rodinou, pretože všetci doma sme najprv vyskúšali produkty, poriešila som si zdravie ja, manželové zdravie a zdravie mojich detí a samozrejme zdravie rodičov, tých mojich jednoducho najbližších. A presvedčila som sa o tom, že LR má pre zdravie kvalitné produkty a lacné produkty, pretože máme neuveriteľné výhodné ceny, programy, benefity, motivácie. Čo všetko nám ponúka tá podpora od firmy, tak je neskutočná. A to, že môžem nakupovať produkty bežne, ktoré používam v domácnosti za neuveriteľne výhodné ceny, je ten prvý benefit, ktorý vidím od tejto firmy. Prečo? Pretože aj tak by som si to niekde kúpila, to, čo mám v kúpeľni, to, čo mám v kuchyni, to, čo mám v chladničke jednoducho. Čiže máme tu doplnky zdravia, doplnky aj stravy, áno. Samozrejme aj to mi firma ponúka, čo bežne som niekedy nakupovala na bežnom trhu, v bežných obchodoch a ja si to viem kúpiť sama od seba. To znamená, že tá ďalšia výhoda je tá, ktorá ma fascinuje na LR, že kupujem si sama od seba a moja rodina si kupuje samozrejme v našej firme a máme to preplatené a tým pádom máme LR bonus od firmy a tak si vieme vlastne vytvoriť svoj pasívny príjem. To je ďalší benefit, ktorý ma zaujal, čo mi LR ponúka niekoľko rokov. No a takisto môžem pomôcť ľuďom. To je niečo neuveriteľné, keď ľudia sú spokojní s tým, keď my im doporučíme produkty a pomáhame im poriešiť nielen to zdravie, pretože bežne, keď stretnem ľudí, tak čo riešia? Majú zdravotné problémy. Takže máme riešenie v LR. Stretnem ľudí, ktorí majú problémy kožné, príklad. Teda krásy napríklad, pigmentové škvrny, poviem konkrétne. Máme veľa riešenie. Ďalej stretávam ľudí, ktorí nemajú príjem, respektíve majú príjem, s ktorým nie sú spokojní a chcú vedľajší príjem popri práci, alebo robia prácu, ktorá ich proste nebaví. A to je to tretie, čo viem ponúknuť, ďalší benefit, ktorý má v LR, a to riešenie, ktoré ponúka firma prostredníctvom nás, LR partnerov, manažérov a viem týmto rozširovať aj svoju firmu a vytvárať sieť ľudí, vytvárať a rásť vlastne v tejto firme a vytvárať a učiť nových obchodníkov tejto stratégii, čo je veľmi pre mňa motivujúce a pomáhať takto ľuďom, čiže zarobiť si taktiež peňažky, zarobiť si a vytvoriť si ten vedľajší príjem popri práci a samozrejme pasívny príjem a aj to podnikanie, to je neskutočné, pretože ja už s firmou podnikam a to LR Auto napríklad, to je ďalší benefit, ktorý mi firma ponúkla. Ja som sa veľmi toho bála a tie všetky strachy, ktoré som tu zvládla a ma to neskutočne posunulo a najväčší ešte ten benefit, ktorý som chcela povedať na záver, ma fascinuje to, že firma má pre mňa dedičný príjem. To mi žiadna firma neponúkla ani neponúkne, pretože robím si prieskum trhu, rozprávam s ľuďmi a preto som vďačná firme LR, preto LR a ja som nadšená, že môžem tu sa rozvíjať, osobne rásť a budovať svoju LR firmu a zároveň aj podnikať. Takže to je moje ja, odovzdávam to všetkým a určite motivácia pre vás. Skúste sa nad sebou zamyslieť nad svojimi pozitívami, čo očakávate od svojho života, čo očakávate od seba a tam nasmerovať svoje myslenie, pretože v LR ste na správnej lodi. Prajem správne rozhodovanie. Yes.